Viete, čo je toto? To sú matečníky a konkrétne je to veľká včelárová chyba, moja chyba. Tie rodiny sa vyrojili, teda tá rodina sa vyrojila. Ak by som bol pozornejší a nechal by som tam len jeden matečník, tak by sa nevyrojili. Ale mojim nedopatrením, neviem prečo tu ostalo ich viac, nejakých 6-7, tak tá rodina sa nevyrojila iba raz, nevyrojila dvakrát, ale možno trikrát. A vidím, že je strašne málo včiel. Medu majú dosť, ale včiel je tu málo, takže budem musieť to nejak zachrániť, pridať nejaký plodový plast. Matka tu pravdepodobne je. A pokiaľ tu matka nebude nejaká, tak pridám náhradnú. Rozploduje sa, ale to potrvá veľmi dlho, takže musím im nejak pomôcť, dať pravdepodobne 3, 4, 5 rámikov s plodom a takto to dobehnú.